Kaplnka funguje aj vďaka vašim príspevkom. Budeme vďační za vašu podporu. Čítanie z Evanjelia podľa Matúša, 3. kapitoly. Po krste Ježiš hneď vystúpil z vody. V tom sa mu otvorili nebesia a videl Božieho ducha, ktorý ako holubica zostupoval na ňo. A z nebies zasnel hlas. Toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zaľúbenie. Čítanie z Evanjelia podľa Lukáša, 6. kapitoly. V tých dňoch vyšiel na vrch modliť sa a celú noc zotrval v modlitbách k Bohu. Keď sa rozodnilo, zavolal si svojich učeníkov, vybral z nich 12 a nazval ich apoštolmi. Boli to Šimon, ktorého nazval Petrom, jeho brat Ondrej, Jakub a Ján, Filip a Bartolomej, Matúš, Tomáš, Jakub Alfejov, Šimon, ktorého volali Horlivec, Júda Jakubov a Judáš Iškariotský, ktorý sa stal zradcom. Príjemný požehnaný podvečer prajem. Keď v 89. naši otcovia štrngali kľúčami, tak nám vybojovali slobodu. A hádam, jedna z takých najdôležitejších myšlienok, ktorá bola východiskom pre túto zmenu, bola, že skupina, či v tomto prípade štát, nie je dôležitejšia než jednotlivec. Sloboda v tomto znamená dôraz na jednotlivca, na jeho osobný príbeh, možnosti pre vlastné rozhodnutia. Tak stali sme sa spoločnosťou, ktorej záleží na jednotlivcovi. Určite pozitívny moment našich dejín. Obávam sa však toho, že spoločenský dôraz na individualizmus má aj svoju tieňovú stránku, ktorá sa možno najviac prejavuje v udalostiach posledných rokov. Keď prišla pandémia, inflácia, vojna, agresia vo verejnom priestore, tak všetko z toho v nás možno vyvolávalo obavu z budúcnosti a pocit osamelosti. Čítal som prednedávnom správu od výskumného centra Európskej komisie, ktoré tvrdilo, že počas pandémie sa na Slovensku zvýšil počet ľudí, ktorí sa cítili osameli až trojnásobne. A dosiahlo teda hodnotu 20%. A v porovnaní s rokom 2016 u mladých ľudí vo veku 18 až 35 rokov dokonca narastla až štvornásobne. Niektoré odhady hovoria, že až na 35%. Alebo iný údaj, ktorý hovorí o probléme osamelosti, je, že taký americký vedec, Vivek Murthy, to je zároveň aj generálny chirurg USA, označuje osamelosť za najväčšiu patológiu dnešnej doby. On urobil prieskum, ktorý ukázal, že v roku 2020 vraj strávili ľudia na západe s priateľmi v priemere asi 20 minút denne. Pritom len pred 2 desaťročiami to ešte bola hodina denne. Ľudia trávia s priateľmi podstatne menej času. A práve tento výskumník a chirurg Vivek Murthy to komentuje takto, že počas rokov starostlivosti o pacientov som si všimol, že najčastejšou patológiou, s ktorou som sa stretol, neboli srdcové choroby, ani cukrovka, ale bola to osamelosť. Už zdá sa mi teda, že osamelosť je skutočne téma dnešnej doby. A obávam sa však, že odpoveď na ňu nie je až taká jednoduchá. Že nestačí proste povedať, že tak trávme spolu viacej času. A ono to prejde. Domnievam sa, že zážitok osamelosti poznáme dokonca aj v momentoch prítomnosti blízkych ľudí. S rodičmi, s priateľmi, s partnermi.
biolog a katolický kňaz Marek Orkovácha svoju vlastnú skúsenosť opísal takto. Že vôbec neviem, či je v ľudských silách prekonať ľudskú osamelosť. Či je tu niekde blízkosť, ktorá je silnejšia než túžba po blízkosti. Či je tu intimita, schopná naplniť a preklopiť túžbu po intimite. S kamarátmi aj s tými celoživotnými sa osamelosť určite prekonať nedá. S manželkou neviem presne, lebo som nikdy takto nežil, ale bojím sa, že tiež nie. S vlastnými deťmi asi tiež nie. A sám, stratený vo vesmíre, začínam viac a viac pochybovať, či je tu niekde niekto, kto je schopný utíšiť smet po blízkosti a komu by som mohol pomôcť utíšiť tento smet ja. Osamelosť, alebo teda akýsi hlboký smet, ktorý v sebe čas od času zažívame a ktorý sa nevždy dá naplniť jednoduchými, uvoľnenými či zábavnými večermi so známymi, býva zakorenený hlboko v nás. Domnievam sa, že hĺbka tohto smedu však poukazuje na čosi zásadné. Že to nie je len zážitkom pomedzi iné zážitky. Tento hlboký smet, domnievam sa, že odhaluje hlbokú túžbu po bytostnom, úplnom spoločenstve s tým druhým. A tento smet sa môže prejaviť ešte aj mnohými inými spôsobmi. Túžbou po objatí, potrebou byť niekomu na blízku, hľadaním intimity a priateľstva a spoločnosti. Možno nádejou, že budem vypočutý a pochopený. Smet po takejto vzájomnosti nie je nikdy ďaleko od nás. A keď je aspoň čiastočne uspokojený, tak prežívame pokoj a snáď aj radosť. A keď je zmarený, tak prežívame bolesť a trápenie. Celá naša bytosť túži po inom. Hľadáme toho druhého, ktorý nám ale chýba. Odkiaľ sa to v nás berie? Odkiaľ je v nás takýto silný a neuhasiteľný smet? Zdá sa mi, že kresťanská tradícia túto túžbu nepokladá za triviálnu. Myslím si, že ju kladie priamo do centra ľudského života. A robí to tak, že podobným jazykom rozpráva o Bohu. Že Boh je ten, kto v úplnosti nachádza toho druhého. Čítali sme dnes dve pasáže z Evanjelia a tá prvá opisuje okamžik, v ktorom sa zjaví trojjediný Boh. Deje sa to pri Ježišovom krste, kedy syn vystupuje z vody, duch zostupuje z neba a otec prehovorí. A to, čo povie, zásadným spôsobom odhalí čosi z tajomstva Boha. Povie, ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Boh je vzťah, Boh je láska, Boh je zaľúbenie. Boh je večné spoločenstvo vzájomnosti, kde večné Božie ja miluje večné Božie ty. Spojenie lásky medzi milujúcim, milovaným, a je to spojenie duchom lásky, ktorý vychádza z nich oboch a spája ich v jedno. Človek je stvorený na obraz tohto Boha. Preto nie je prekvapivé, že v sebe objavujem tak silný smet po úplnom spojení s večným ty. Naša túžba po druhom je neoddeliteľnou súčasťou našej túžby po Bohu. Ako teda môžeme my dnes cítiť túto túžbu? Ako hľadať túto komunitu vzájomnosti? Ako sa nazýva aj dnešná kázeň. Verím, že najlepším sprievodcom na tejto ceste je sám Ježiš Kristus. On, a týmto sa vlastne dostávame k tomu druhému textu, ktorý sme dnes čítali. Krátkemu úryvku o vyvolení 12 apoštolov predchádzajú správy o tom, ako Ježiš už naplno rozbehol svoje pôsobenie v Galilei. V tejto malej rímskej provincii
Pánu Bohu za chrbtom. Ježiš káže, uzdravuje a venuje sa ľuďom, najmä chorým a marginalizovaným. A jedna časť vyhranených farizeov sa začína formovať do otvorenej opozície. Ježiš v sobotu uzdraví človeka s chorou rukou. Píše sa v tom bezprostrednom texte pred tou dnešnou pasážou. A evangelista nám povie, že zákonníkov a farizeov sa zmocnila zlosť a radili sa, čo urobiť s Ježišom. Hnev a plánované intrigy. Akú reakciu od Krista toto vyvolá? Možno ešte predtým, ako sa nejak pozrieme na túto otázku, že ako Kristus na to zareaguje, skúsme sa zamyslieť nad tým, ako by sme možno reagovali dnes my. Čo by sme povedali, že je taká normálna ľudská reakcia? Na skupinu opozície, ktorá sa hnieva na nás kvôli tomu, čo sme urobili. Zdá sa mi, že aspoň taká najčastejšia forma reakcie je obklopiť sa ľuďmi, ktorí mi dajú za pravdu. Na sociálnych sieťach začať sledovať stránky a profily, ktoré takmer bezvýhradne súhlasia s môjim postojom. Obrátiť sa na ľudí, ktorí riešia podobné témy a vidia to takisto ako ja. Obklopiť sa partiou kamošov, ktorá mi poskytne potvrdenie. Pred 2 týždňami tu Daniel rozprával o tom, že by sme v najbližšom období sa chceli venovať téme cirkevnej komunity. Musím sa však priznať, že ma dlhšie zamestnáva otázka, že čo to vlastne je. Čo to tá cirkevná komunita, to spoločenstvo, čo to vôbec je. Nemám v tom totiž úplne jasno. Vo svojom živote som totiž bol súčasťou viacerých komunít, viacerých skupín. Ako mladý chalán som sa s partiou zo susedstva stretával často, aby sme sa hrali spolu hokej či futbal. Bol som súčasťou triedneho kolektívu. V škole, kde sme všetci chodili a zažívali sme spoločne výzvy a radosti vzdelávacieho systému. Bol som súčasťou cirkevného dorastu a mládeže. Tvorili sme akúsi komunitu s bývalými kolegami v práci. V súčasnosti dokonca aj bývam a pracujem v bilgimáckej rezidenčnej komunite, v ktorej jedným zo základných cieľov je samotný zážitok komunity ako takej. Všetky tieto komunity sú do istej miery veľmi prirodzené. Združujú sa totiž okolo čohosi, čo je všetkým členom vlastné. Spoločné záujmy, zdieľané skúsenosti, životné vývinové obdobie či podobné životné otázky a výzvy. Už ale čo je to tá cirkevná komunita? Múdri ľudia, rozhodne múdrejší než ja, rozdeľujú cirkev alebo pomenúvajú dve veci. Rozdeľujú na cirkev viditeľnú a cirkev neviditeľnú. Viditeľná cirkev je zrejmá. Je to pomerne bežná sociologická skupina ako akákoľvek iná. Ľudí v nej združujú rovnaké témy, rituály a možno aj pohľady na život. V tomto sa tie cirkevné zbory až tak veľmi nelíšia od školských, pracovných či záujmových kolektívov. Oproti tomu tu však stojí tá neviditeľná cirkev. To je tá, ktorá podlieha moci Božieho duchu lásky. Nie réžii cirkevných inštitúcií. Kedy sa to deje? Kedy sa môže komunita naozaj poddať vplyvu Božieho ducha? Možno aspoň čiastočnú odpoveď získame, keď sa pozrieme na to, ako Ježiš zakladá cirkev. Čo urobil? Dokonca v kontexte nahnevanej opozície. Ježiš vyšiel na vrch modliť sa a celú noc zotrval v modlitbách k Bohu, povie nám evangelista Lukáš. Ježiš si nezaklada skupinu pre vlastné seba potvrdenie. Nehľadá svoju istotu v podpore od okolia. Ježišovi v prvom rade nejde ani o založenie partie blízkych kamošov.
Nezačínajú spolu dobrým teambuildingom a skvelými aktivitami, ktoré majú spôsobiť, aby sa viacej spoznali a prehlbili svoje kamarátstvo. Ježiš začína samotou a modlitbou. V takejto modlitbe sa vracia k centru svojho života. Samota, ticho a modlitba sú totiž pozvaním odkladať nánosy všetkého dočasného, aby som sa mohol stretnúť s večnou Božou láskou. Láskou, ktorá tak Kristovi a tak i nám dnes hovorí: Ty si môj milovaný syn, ty si moja milovaná dcéra, v tebe mám zaľúbenie. Ježiš strávil celú noc v tomto spoločenstve. Celú noc počúval Otca, ktorý ho nazýval milovaným. A práve s týmto vedomím, že je milovaný, mohol slobodne kráčať do sveta, v ktorom sa s ním ako s milovaným rozhodne nezaobchádzalo. A v neviditeľnej duchovnej cirkvi sa stretávame takto. Ako tí, ktorí sa otvárajú Božej láske. Ako tí, ktorí napriamujú svoju pozornosť na Boží hlas. Tak, ako nás to učí Kristus. Byť cirkvou neznamená zdieľať rovnaké názory. Neznamená to zdieľať rovnaké názory na Boha. Podobný pohľad na spoločnosť či na morálku. Neviditeľná cirkev sa deje vždy tam, kde sa stretávajú ľudia, ktorí zažívajú život s Bohom vo svojej samote. Dietrich Bonhoeffer v takej malej knižke Život v spoločenstve píše: Nech sa vyvaruje spoločenstva ten, kto nedokáže byť sám. A tak paradoxne cirkev, komunita, cirkevná komunita sa začína tam, kde cirkev nie je. Verím, že tak nám to ukázal samotný Kristus. Začína v samote a modlitbe, kde sa sám vnáram do onoho Božieho hlasu lásky. Bonhoeffer však vo svojom výroku potom aj pokračuje a povie: Nech sa vyvaruje samoty ten, kto nedokáže byť v spoločenstve. Takisto pokračuje aj evangelista Lukáš a povie nám, že keď sa rozhodnilo, zavolal si Ježiš svojich učeníkov, vybral z nich 12 a nazval ich apoštolmi. Láska, ktorú v spojení s Bohom príjmame, v našich životoch čelí zásadnej výzve. Aby sa mohla stať Božou láskou a nielen príjemným emočným zážitkom, potrebuje prekonať veľkú výzvu. Spoločenstvo je totiž miesto, kde vždy žije človek, s ktorým by som najmenej chcel žiť. A ani evangelista Lukáš si nekladie na oči ružové okuliare a rovno nám povie, že aj medzi 12 sa nachádza ten, kto nakoniec samotného Ježiša zradí. Prítomnosť Judáša Iškariotského tu vyvoláva minimálne dve zásadné otázky. Otázky, na ktoré by som sa rád na záver dnešnej kázne pozrel najmä slovami katolického kňaza a spisovateľa Henryho Nouwena. A tie otázky sú, že odkiaľ brať silu uniesť prítomnosť človeka v spoločenstve, s ktorým je to ťažké? A čo s tým môžem spraviť? Ťažké otázky a ešte ťažšie je to v realite. Pre Henryho Nouwena je však práve v týchto momentoch strašne dôležité poukázať na to, ako samota a modlitba predchádza aj tomu cirkevnému spoločenstvu. Ak totiž nevieme, hovorí Nouwen, že sme Bohom milovaní, budeme očakávať, že nám tú lásku dá pocítiť niekto v spoločenstve. Budeme očakávať, že nám niekto dá tú dokonalú, bezpodmienečnú lásku. To však nedokáže. Spoločenstvo nie je jedna osamelosť, chytajúca sa druhej osamelosti, hovoriac: Ja som taký osamelý, ty si taký osamelý, prosím, zostaň chvíľu. Také chytanie sa príliš ľahko stáva vlastnením. A vlastnenie sa môže rýchlo zmeniť na dusivú blízkosť. Nie. Spoločenstvo je samota, ktorá zdraví samotu. Ja som v Bohu milovaný.
Ty si v Bohu milovaný. Spoločne môžeme vybudovať domov. V komunite vzájomnosti nemôžeme očakávať, že môj blížny naplní smet mojej túžby, ktorej plnosť sa deje jedine v Bohu. Nikto nám nič také nemôže dať. V spoločenstve je tak mimoriadne dôležitá rola odpustenia. To je to, čo s tým môžeme urobiť. Odpustenie znamená dovoliť druhému človeku nebyť Bohom, hovorí Nowen. Odpustenie hovorí, nemusíš ma milovať bezpodmienečne a dokonale, pretože to nemôže urobiť žiadna ľudská bytosť. Ak chceme, aby nám iní ľudia dali niečo, čo nám môže dať len Boh, stávame sa ťažkým bremenom. Preto je tak dôležité, aby sme si neustále odpúšťali. Nie raz za čas, ale každú chvíľu. Tak teda domnievam sa, že komunita vzájomnosti vzniká tam, kde sa v samote a modlitbe vnáram do lásky v Božej Trojice. Lásku, ktorú dokážeme potom šíriť aj tam, kde našim blízkym odpúšťame, že nie sú Bohom. Tak nech nám v tom Pán Boh pomáha. Kaplnka funguje aj vďaka vašim príspevkom. Budeme vďační za vašu podporu.